Pred 3 mesiaci bol štrajk učiteľov, ktorý ste vy ako študenti podporili. A ako to vidíte po 3 mesiacoch? Upozornilo sa na to, že je tu takáto situácia, že je problém, ktorý treba riešiť, ale bohužiaľ nevyriešil sa, ale upozornilo sa naň. Tiež rovnako súhlasím s Tatianou, ako tento problém sa dostal na svetlo, začal sa riešiť. Ľudia, ktorí doteraz o ňom ani len nepočuli, alebo teda boli z toho vedomí, ale príliš ho neriešili, sa zrazu do toho zapojili do komunikácie medzi sebou a otvorili diskusiu práve o tomto probléme, ale tie dve strany, ktoré práve riešia tento problém, nenašli spoločné riešenie, takže myslím si, že tento problém bude ešte veľmi dlho pretrvávať a ktože vie, kedy skončí. A či vôbec skončí? Či vôbec. A vaši spolužiaci, študenti to ako vnímajú? Vtedy sa do toho zapojilo strašne veľa študentov, išli cez mesto a... Mohlo byť aj viac. Vtedy mohlo byť aj viac? Myslím si, že mohlo byť ešte viac. A zaujíma ich to ešte teraz? Ako môj osobný názor je, že primárne boli viac zapojené vyššie ročníky, ja neviem, zoberme si to z gymnázií, tak 3., 4. Štvrtý nám teraz veľmi odpadáva, keďže sa blížia maturity, takže a vysoké školy robili sa prihlášky, prijímacie testy začali, takže tam teraz zameriavajú všetko svoje úsilie, takže neviem, či až tam sa to tak rieši, možno 3. ročník, ale tam nemám moc informácií. Ale podľa mňa 4. ročník, ak by sa išlo bojovať za niečo, tak určite by sa zapojili do toho. To áno, tomu verím. Vaši učitelia teraz, ako sa s nimi dennodenne stretávate, tak ako vnímajú tú situáciu 3 mesiace po tom, čo vlastne sa vyvíjala nejaká aktivita a bolo to vlastne celospoločenská udalosť? Momentálne visí v zborovni taká listina, kam sa zapisujú, že či idú štrajkovať 13. marca počas maturit z jazyka cudzieho. Ale mnohí sú voči tomu skeptickí, pretože to nebude mať efekt. Ako to doteraz. Tá látka je postavená veľmi nízko, podľa mňa. Ak by štrajkovali cez maturity, tak je nevýhoda v tom, že to môže byť veľmi zle pochopené. Že vlastne z nás si urobili obetných baránkov a využívajú nás, že ako my sme tá obeť. Ale efekt by to malo, ak by sa všetky školy naozaj do toho zapojili a že nikto by jednoducho nemal tú maturitu z toho cudzieho jazyka. Vtedy by to malo význam. Ale kebyže idú 2-3 školy štrajkovať a študenti z tých takých lepších škôl sa upovážim povedať, lebo tí sú tak najviac za to, tak by to dosť uškodilo tým študentom tých konkrétnych pár škôl. To súhlasím. Hovorí sa medzi študentami teraz ešte o nejakej podpore učiteľov? Veľmi často sa to, myslím, že teraz až tak moc nespomínam, možno keď sa objaví nejaký článok niekde, tak sa to tom porozprávame, ale viac... Teraz momentálne riešime maturity. Všetci máme maturitu. Ale ako náhle by sa objavili správy, že ten štrajk toho 13. bude a nebude to len, povedzme, naša škola, alebo ešte ďalšia, teda 2 v celom kraji, tak by sa to podľa mňa veľmi rýchle rozprúdilo. Ale zase by to bolo také, že robia z nás tie obete, alebo pridať sa, nepridať sa. Neviem, je to také zvláštne urobiť štrajk cez... A už aj učiteľia sú voči tomu skeptickí. No, o to práve ide. Neveria tomu, už sami učiteľia sú sklamaní z odborov, aj z vlády a z čoho nie sú. Ťažko povedať. Status učiteľa je tu už dlhodobo veľmi nízky. Od toho sa odvíja aj plat a tak ďalej. Ale učiteľ, zoberme si to, neviem, škandinávské krajiny, máte najvýznamnejšiu vysokú školu, je práve pedagogika, berú tam v podstate elitu, čo vyjde zo stredných škôl, prevažne gymnázií a reálne sa pedagógom stane zase len hrstka, ktorí prejdú tou školou. A je to brané, že je to elita, ten učiteľ tam má svoj sociálny status. Tu nič také nie je. Tu je to, neviem, štátny zamestnanec, povedzme. Takže zmenením... Ďalší úradník. Pretože tí učiteľe majú nenormálne veľa byrokracie a potom im už v podstate nezostávajú sily na to, aby sa pripravili na to, čo majú isté deti naučiť. A keď príde učiteľ po prebdenej noci nad 3
triednymi knihami a neviem či všetkým prípravou materiálu a rôzne veci, tak už z posledných síl nám vyloží to učivo. Tak na čo sú tie papiere, keď nemajú žiaden význam? Sú to zbytočné hodiny práce, nezaplatené hodiny práce k tomu aj, ktoré zbytočne otupujú. Potom možno ďalší problém mohol byť nie tak zvýšenie platu, určite by sa to hodilo jednoznačne, ale tie financie, čo idú do školstva, sa čarovne niekde strácajú. Osobne nie som v tomto nejako príliš zainteresovaný, takže neviem, ktoré úrady, orgány a tak ďalej sú určené na prerozdeľovanie, ale je jednoznačne viditeľné, že tie financie sa niekde strácajú. Naša škola je na tom ako veľmi dobre, aj tým, že má veľa žiakov, tým pádom sa ide množstvo financií, zároveň bojuje sa tu o fondy, a iné veľmi podobné na získanie financií, ale sú školy, ktoré proste nemajú na to, aby mali triedu s počítačmi, mali dataprojektory a podobné výmoženosti, ktoré sú dnes už takmer nezbytné na každej škole. Takže aj to by mohol byť problém veľmi dôležitý, ktorý by mal byť vyriešený.